Lego, prvýkrát vyrobené v Dánsku, už dávno nie je len obyčajná hračka. Učiteľkám v materských školách slúži aj ako učebná pomôcka. Pomáha totiž pri rozvoji fantázie, tvorivosti, ale aj rôznych matematických predstavách. Potenciál práce s Legom sa naplno rozhodli využiť škôlky v mestskej časti Staré mesto, ktoré zorganizovali jedinečnú Lego výstavu. Každý rok pripravujeme pre deti tvorivú dielňu, kde prichádzajú deti z materských škôl a stále stavajú na nejakú tému. Hotové diela potom takto už tradične vystavia počas 2 dní v priestoroch Starej radnice. Prvý deň ju môžu navštíviť deti so svojimi rodičmi a na ten ďalší zase so svojimi pani učiteľkami. Hlavnou témou tohto ročníka Lego výstavy bolo leto a dovolenky. Stavame dielka podľa vlastnej fantázie, ale aj podľa predlohy a vytvárame si takúto výstavu. Deti sú šťastné, pretože sú za túto prácu aj odmenené. Aj počas našej návštevy sa to na výstave hemžilo malými škôlkármi, ktorí od Lega nevedeli odtrhnúť oči. Mne sa najviac páčia tie hrady a hotely. A mne sa najviac páči to túpavisko. Čiže kúpalisko. Výstava sa páčila aj starostovi mestskej časti Staré mesto Igorovi Petrovčíkovi. Najviac ma zaujala jedna z týchto expozícií, kde deti krásne poukázali na to, ako vnímajú to dovolenkové obdobie a ako vnímajú, ako vidia svojich rodičov. Tak ma zaujala táto expozícia, kde mamičky sa ležia na pláži pri mori a oteckovia sa občerstvujú v blízkom pohostinskom zariadení. Expozície malých škôlkárov nájdu svoje využitie aj po skončení výstavy. Kocky sa totiž jednoducho rozoberú a môžu tým najmenším opäť slúžiť pri rozvíjaní ich fantázie a kreativity. No a na záver ešte jedna milá Lego príhoda. Ja mám aj dokonca doma vláčik. Čo si sama postavala z Lego? Áno, ale je taký elektrický, že keď tlačím zelený gombík, on ide sám do okola, po koľajniciach. Takže mladá železničiarka. Barbora Slivková, Televízia Košice dnes.